Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho nového videa. Ja si to tu dnes rozbalím. No, čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho nového videa. Dneska vás vítam u tomto pokračovaní, pretože študujem toto Hypercharge. A chcem skúsiť si zahrať tohto Squeaka, aby som dosiahla tý Impossible 4, či čo to je. A Impossible tiež toto na Angelov. No a ak sa čudujete, prečo dlho nevyšlo video, ono vyšlo z toho zo Stray Kids, len mi ho zablokovali za to, že som používala nejaký ten content ich a neviem čo. Čiže za to, ja viem, je to smutné, ale nevadím. I'm only here for the trophies. Počkaj, to je Mac. Chcel som to povedať, že ja chcem to Angel. Nejde mi to, Dobre, tak si zahrám s vami Trio Showdown a potom pôjdem. No poďte už, ja nechcem dlho čakať. Tak. Dobre, no konečne po 100 rokoch. Výborne. A môžem si to dať na tvojom mieste. A čo by mala dať? A na čo Angela? Však ja sa líbnem a pôjdem sama. Nepôjdeš so mnou! Pretože nechcem. A prečo musíš behať za mnou? Čo je s tebou? Chcem prečo behať všetko za mnou, ja to nenávidím. Ja buď hrám solo sama, alebo nebudete behať za mnou. No výborne, no vy ste inak dobrí. Teraz musím počkať, pretože kým sa mi respawnú, lebo oni sú také... Prepač, mal ísť po mne ako hento a hento, dobre? Výborne, -9, dobre, tak už asi z Maisie nebudeme nikdy hrať. Napíšem, že potom sa pridám, pretože... Ja chcem ísť, ja to potrebujem. Kde to mám? Tu mám Angela, musím ísť teraz sama pred... Dobre, pôjdeš potom inokedy, však si to urob sám ty. Ale... Sa posnaž, Edgarko, aj ty môj malý. Ono na Edgarovi je veľmi dobré, že mu dáva to, keď ideš po ňom, tak ti to dáva to hýlačku, či ako by som to nazvala. Dobre, už som respawnul. Nemám rada, keď tá Angel zdrhá. Nezdrhaj! No, vyhrali sme. Už to robím. Mythic na prvý klik. No, Mythic. Prečo ty? Ale nedostanem z toho Janet. Dobre, tak na. Nekúkaj sa. S kým som dostala? A fakt mám ho. Zajímavé. OK, tak to som nevedela. Ale som sa Janet. Môžete mi už niekto niekedy dať už tú Janet, akože mňa už tak akože celkom hnevá. Na budúce vás poprosím, myslím dať Janet, ďakujem. Dobre, dám si Amber. A chcem skúsiť. Keď neviem, prečo hrám Angelo, keď na Squeakovi máš tam ten box. Ale mňa to aj tak nezaujíma. Neviem prečo, pretože ja... Nevadí, neviem, ako si postavu dáme. Neviem, aký je Squeak, čiže dáme si
Vidíte, tu máte toto tu a ja tu mám toto, čiže poďme si zahrať toto. A tu je na konci táto tu dropa, čiže ak skúsime, tak to hráme, ak nie, tak nie. Dynamike fotíte. Čo? Ja, no takýto, že ty musíš dávať akože pozor. A to nejako si rýchlo ultina urobené. Ty ale kokšo. Koľko som dala tých hitov. Ty vole, to jak rýchlo tá ultima sa to načítava na skúkach. Však? Tiež sa čudujem. Nie. Musím vyhýlovať. Ja som možno iba hyperčetko a zapíšem, že mal som 20 tisíc. Oh no. Som 152 kilov. To strašne rýchlo sa načítala. Neviem, kde je ten, pretože on si nejako si zdrhol a nedal mi ani vedieť, že kde on je. Tu si. To by som sa akože trochu snažila. To som mala veľa lepšie. On to vzal player country, ja neviem čo aj. No, ba. Ok, vyhrali sme po 100 rokoch. Ten squig je mnoho ľahší, možno ľahší. Aha, oveľa ľahšie. Takže to ide bomby a hlavne keď mám hento. Aha. Tak prvú hru sme dali. Poďme na ďalšiu. Ja sa potom k tým pridám, kým dohrám toho Squeaka, lebo pretože ma to baví a ako ja by som to ako... ja neviem. Mŕtvý bráška. Ale strašne to rýchle ultima sa načítava. Normálne mu dávam toľké killy. Však vidíte stále, aha, mne sa normálne načíta, a keby som to spomalila priam, normálne... Pozrite priam, ako sa rýchlo tá ultina načítava. Normálne to sú možno 2 hity a už to je... Keď sa nekúkáš, tak si to zapadne. No počkaj. A presne, aj ty máš legendérku. No počkaj, ale ľudia teraz, počkajte. Toto ma celkom akože nejako si zasiahlo. Ak mi padne z tohto nejaká postava, tak budem mega happy. Ak mi padne nejaký skin, tak budem akože... Dobre. Ak mi padne kredity, budem mega happy. Ak mi padne, ja neviem čo ešte, a tie horšie veci normálne budem nahnevaná. Čiže z tejto legenderky si teraz prosím, aby mi padlo niečo veľmi dobré. Dám to prsteničkom. Idem na očko. Na Rozu? A ten je pekný skin. Celkom pekný. Však? Aj na Rozu inak skin ani nemám. To bolo nejaké si rýchlo kliknutie. To dávam... Počkaj, na Rozu. Nemám skin. No. Ale on je strašne pekný. Ja som ho už dávno si chcela kúpiť, ale je veľmi pekný, ale nebol v shope. Čiže ani takéto... Normálne, dobre. Čiže sme na rovnako. Čiže dali sme krásne legendary. To som mega happy. Takže poďme na ďalšie. OK. Máme stále ultinu. To nejako... Ty máš teraz Impossible? Ja neviem, čo ani mám. Ja som nejako si vyhrala za minútu, ani to nie. Čiže... S kým som? S Rickom som. Ak bude silný, tak dobre, ak nie, tak nevadí. Nejako to dá sa. No poď, krov. OK.
Ale on fakt stále iba... Aha, ja stále klikám iba na toto. Normálne to... A už len 19%, normálne to ale ide. To bolo nejaké si fakt, že rýchle, normálne toho krova budeme asi častejšie používať. Dobre slny. Keď rýchlo poklikám. Epic. 200 coinov, škoda, nevadí. Máme čo? 100 kreditov, to sa zíde. Už máme 3000. Už len 139 gemov, ale ja mám 19, čo ma nahnevalo. Budeme mať ako lento. Dobre, nechávame si krova, pretože vidím, ako krov je strašne silný. A ja si mega happy. 70%. OK. Strašne rýchlo, normálne. To bolo rýchle, jak. Ale musíme ešte dohrať. OK, super. 2 supererka, OK. Potrebujem si zahrať ešte poslednú hru. Ak môžem, prosím vás, stihnúť. OK, to bolo nejaké rýchle. OK. Aha. Dobre. Aha. No tak to nevyšlo, nevadí. Tak počkajte, skúsim ešte raz. Tak ale to ak sa mi nebude dariť, tak to bude mega sad. Ja sa k vám za chvíľu pripojím, ale to musíte chvíľu počkať. Znova som s Juju, však ona nejako si moc ako prehráva. OK, tak to nevyšlo. Ľudia, ozvem sa vám, keď vyhrám. OK, tak sme vyhrali. Máme to. Máme krásny balík. Otvárame. 6 vecí. Čo tu máme? 5 týchto. Low skin. Pekne. Si ho odnechám. 66 kreditov. Škoda, mohol tam byť... ale nesám. OK. Takže ľudia, sme na konci videa. Ak sa vám páčilo videjko, tak nezabudnite dať like, odber, komentár a budem mega happy. Ak ten odber tam dáte, môj cieľ je dať 300 krásnych, tak dajte tam ten odber a užívajte krásny Valentín, čo bude. Čiže bye bye. And alone, I need somebody on the phone, let it be me.